Jo, zdravím všetkých, to je Martin Tech a dneska si ideme zahrať Five Nights at Freddy's. Túto hru som ešte nehral, toto neviem čo to je, ale to je teda Night 1, čiže to sme ešte teoreticky nehrali. Mal som to v komentároch, možno aj nie, ale táto hra je dobrá. A najznámejšia bola v roku 2014, ako vidíte tam. Takže poďme na to. Help wanted, Freddy Fazbear's Pizza. Family pizzeria looking for security guard to work night shift 12 to 6 a.m. First night. OK. OK. OK, sme tu. Čo môže byť? Dá sa nič? A dá sa? Kde je telefon? OK. Okay. Okay. Čo je toto? Okay. To čo je? Okay. Okay. Prečo má otvorenú hubu? OK, jo, to viem. Čo? The Bite of 87? To je asi toto. To je podľa mňa toto. OK. Vieš prosím ťa pohnúť, lebo akože už máš 73%, takže... OK. OK. What? Týpek? Ja vlastne aj hovoril, že free roaming. A počkaj, zorite, to sú ešte West Hall a East Hall. OK. OK. Ako som pochopil tejto hre, máme tu kamery. Tie kamery máme pozorovať. Tie kamery máme pozorovať, aby sme dali pozor na týchto ľudí, čiže animatronics, čiže neviem, no neviem teraz, ak sa to bude OK, tam je.
OK, tak to neviem. Prosím, zajac, nezabí ma. Prosím, zajac. Nedá sa to takto? Nedá, OK. Ja už sa bojím. OK. OK, nehýbe sa. To je dobré znamenie. Je tam stále. Stále tam je. OK. OK. OK, musím dať pozor na ten power, už len 3 minúty. Ak si dobre pamätám, v popise bolo, že tie hodiny sa posúvajú podľa minút. Takže podľa mňa už len 3 minúty. OK, zatiaľ sa nič nedieje. What the hell? Nope. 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 No pity, no pity. A nie je tu. Stále tu. Ale čo to bolo to It's time? What? OK. OK. Nice. Nejdeš dovnútra. Zabudni. Ty máš byť vonku. A ty máš spať. Nemáš byť hore. Ty máš spať. OK, nevyzerá, že niečo sa pohlo zatiaľ. A Bonnie, alebo keď zajac, tu stále je. Napíšte do komentárov, či som správne povedal, že Bonnie. Bo aj to tam bolo v popise. OK. Toto je Chica, ak si dobre pamätám. To je kura. Dobre, už len 2 minúty. Možno aj menej. Verejne halo už preč? Je preč. OK, tu je. To si musím dať pozor. Dobre, Chica tam je. To potom, že toto je Freddy. Freddie Mercury. OK, už len minúta. OK. Takže aj tu je Chica. OK, není. OK, Chica stále stojí na mieste a Freddy je posera. Freddy si posera, aby si vedel. A to je si aj ty. Obidva je Beriem to späť. Beriem to späť. Prepač, Freddy. Prepač. Beriem to späť. Čo je? Ja mám 7%. 5. Oh, 4, 3, 2. Jedna. No, tak toto je v riti. Oh! Oh! Oh my god. Second night? To sú koľko je noci? Dobre, ak som správne počul, čím viacej ide sa hore, tým ťažšie to... Prečo mám už 99?
No, kde si? Ja ťa nevidím. Tu mám obrazovky Freddyho. Neviem, čo je toto. Fan. Ďalšie obrazovky a smeti. No tak to je v riti. Už išiel. Kde je? Kde je? Ani sme nezačali, ja už si tam. To čo je? Freddy je zasa posera. Prdele. What the hell? To čo je? O! Čo je toto? To čo bolo? What the hell? To čo bolo? Počkaj, to si musím vyhľadať na internet, počkajte. What does a yellow Freddy mean? OK. Žltý Freddy, alebo Golden Freddy a záhadný duchový animatronik, medveď z Five Nights at Freddy's. Počkej, to som na to translator, ja nie som taký dobrý ešte. Čo mám zapnutý to? Caps Lock, OK. Si dáme slovenčinu. Symbolizujúci pomsti chtivého ducha Cassidy, vlastniaceho starý opotrebovaný oblek, predstavujúci smrť a hlavného protivníka, často sa objavujúci ako halucinácie alebo pomstichtivá entita s frázou to som ja. OK. A dáme, že what chance is a yellow Freddy. Ale 100 000? OK, coding. Due to coding in FNAF 1, čiže 32 768. OK. Dobre, Freddy, prepáč, beriem späť. Nevedel som, že si mal brata, OK? Beriem to späť. Ja som nevedel, že si mal brata. A žltého dokonca. Ako, tuto bol. What? Yo, Freddy? What? A čo je? Hovor. Ďakujem. Tu sa to objavil. To čo je? Ja som sa pozrel na kameru 1A, potom kamera 5 a už si tam. To je čo za bota? Ja nemôžem ani oči dať z tejto kamery dole, akože. A prečo za posledná nejaká prostosť v backgrounde? Zlý chlapec.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. Si ma vystrašil I druhýkrát. guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Ďakujem. Nevyzerá, že niečo sa deje. Bonnie tam stojí. Tam je. Ak teraz sem pôjdeš, takú by som ti dal, že by si sa sem už nikdy nevrátil a keby... Don't poop on floor? Čo? Don't touch Freddy, don't hit, leave before dark, thank you, management. Don't poop on floor, čo? Už tak je to tak špinavé, takže to ani tak nezaujíma nikoho asi. Ale don't poop on the floor? What? Freddy tam... Bonnie, prosím. Ha, Freddy je zasa posera, jasné. OK, jasné, Freddy. Freddy a jeho kamoši. Freddy, ty si posera. Než Bonnie, ten hajzel ma už išiel chytiť. To je perfektné. A Chica sa hýbe. Ty si posera iba taký jedný. A to, že som ťa vysral na zem. Dobre. Chica, chceš pizzu? Chica, chceš pizzu? Hej? Tak poď si po mňa. Chica, chceš pizzu? Tak poď si po mňa. A ty drž radšej niečo iné. OK, beriem to späť. Nedostaneš na pizzu. Keď ma takto budeš... OK. Nič nedostaneš. Vypadni. Nič nedostaneš. Ani pizzu. Ani tento cupcake. Ten je môj. Ten je môj. Dobre, nie je tvoj. Už si odišiel? Dobre, odišiel. Kde je? Kde je? Tu je. OK. Bonnie je tu. OK, už není. OK, nič sa ťa nedeje. OK, Freddy je stále posra. Tu je. Chica tiež zmizla. OK, takže toto je Chica. Tam vzadu sa mi zmyslí. A toto je Bonnie. OK. 3 AM a už mám 27. Toto je zlé. Už druhýkrát si na mňa zautočil. Čo si zasa v svojom Prime Days, či čo? What the hell? Kde je Chica? A tu je Bonnie, čo znamená, že tu už není. Yep.
OK, tu je. V záchodoch. Za to, že vidíš pizzu. Za to, že vidíš pizzu, si tam. Vieš to, že to je fejková pizza? To je plastová, alebo rovno kamenná asi. Alebo rovno drevená, ja neviem. Akože si robot, takže to môžeš teoreticky zjesť jak pizzu, ale nebude to chutiť jak pizza, ale ako drevo. Čo je? Bonnie, ty si taký, ja by som ťa tak asi, že... No, no tak to je dobré. Už tretíkrát. Už tretíkrát. Toto je Chica. No, tak to je perfektné. Teraz poď sem vedľa. Rovno poď sem vedľa. Jasné. Dobre. No, ne! Nula! Nie, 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 nie. O. Čo teraz to ne? Freddy, prepáč. Freddy, prosím, prosím. Môžeme sa o tom porozprávať. Prosím, Freddy. Freddy, prosím, nie. Prosím, Freddy, nie. Nie, prosím, prosím. Prosím. Ospravedlňujem sa za všetko, čo som ti povedal. Prepáč. Prepáč. Prosím. Minútu. To sme podľa mňa my. Lebo ako vidíte tie oči, tieto tu oči sú väčšie, tieto sú menšie a to sú ľudské. Ja som bol tak skoro, ale tento Freddy je už normálne asi Prime Days, že už nie je posera, ale už je človek. Tako. A chcem vyhrať! Dobre, poďme zasa. Night 2, nice. Dáme mute code, nech nám nebere strašne veľa energie. Pum. Ak teraz Freddy nie je na mieste. Dobre, tak nie Chica. No tak to dobre. Chica chce pizzu asi. Pup. No tak to dobre, akože už zasa Prime Days, no. Zatleskajte Bonniemu. Jeho Prime Days sú späť. Okrem Freddyho, ten žere deti. Podľa mňa. Aj tučný. Takže nechce bežať. Takže Freddy si vystrašený. No tak to je dobré, akože už odišiel. To je... Teraz bude tu. OK. Tak na toaletách. Není na toaletách. No Freddy tu stojí. Oh shit. To som zistil, podľa mňa, že musím vždy keď rozprávať, tak sa musím na mňa pozrieť, však sorry, out of order a chce byť zaujímavý. Ako moje spolužiaci na matike. Okej, nič nevidím. Dobre, tu si Bonnie, čau Bonnie. To čo bol? Tak. Čau Bonnie. Čau Chica. Čau postera Freddy. Čo tam má za sebou? Ja nemám za sebou nič, to je. No. Tento zase je asi v Prime Days. No tak to je za... Tu je. Dobre, Chica, čau.
OK, tak toto není dobré. Ja, že tam je. Poseda Freddy. OK. Dobre, perfektné. OK, Bonnie už tam není podľa mňa. OK, Bonnie odišiel, lebo je Jasné, jasné! OK, Bonnie je... No, Chica už je tiež posera, asi vyzerá tak. A Freddy je stále posera. Čo vám poviem? Bonnie tu je. To viem tam vidieť, dobre. Pup. Pup. Stále tam je. Chica sa nehýbe, lebo je posera. Stále tam je. To je perfektné. Čo je to? What the hell? Ospravedlňujem sa. Ospravedlňujem sa na svoju matku. Najskôr toto urobíš a potom sa pozrieš do kamery. Takto sa dostaneš populárny. A nie tými očami. Nekúkaj tak na mňa. Takto sa nevieme hrať. Dobre? Dobre, Bonica takto bude so mnou hrať. Dobre, už je preč a ten pozerá pred seba. Dobre. Chica je posera. No, dobre, Bonnie je preč. OK, tak není preč. Nie, tu je. Tu je, áno, tu je. Chica je stále posera, aj Freddy je posera. Bonnie je atletik. Nice. Toto neviem, či je náhodou Ice Spice. Dobre, Bonnie tam stále je. No dobre, tak už není. Mercedes-Benz, máme život, máme cash. Posera. What the fuck? To čo je? What? Čo sa na mňa kúkaš? Tvoj... What the fuck? Okay, Chica tam stojí. Perfiš? To je perfektné. Tá hra sa rozhodla crashnúť. A moje video už beží 30 minút. Night 2 a urobím part 2, ak si dobre pamätám, budem mať teraz Night 3. Takže by to malo byť, že ešte 2 noci, takže 3 noci budeme mať. A to už potom dám. Takže poďme teraz ešte Night 2 dokončiť, lebo tá hra crashla, neviem prečo, možno Foxy alebo čo to je, nahnevalo tú hru a celom ju dojebal. No. Alebo Bonnie sa rozhodol rozjebať dvere. Poďme na to teda. Ja som nič neurobil. No, telefón zvoní. Freddy tancuje. A máme warning sign. Don't poop on the floor.
Dobre, teraz ideme speed. To bolo zle. Aj to bolo zle. Aj to bolo zle. OK, Bonnie sa už rozhodol ísť. Dobre, tak to je perfektné, akože už si v Prime Days, tak musíš predsa... What the hell? Čika? Bonnie? Bonnie. Pozrite. Už tam není. Už tam je. Keď Čika je zase posera. Freddy není posera, ale stále je posera, lebo nechce ísť nikam, jak môj brat. Ale Bonnie, kamoško, ten je jak veterán, čo musím povedať, sa tu nachádza, ide jak bezdomovec, keď si pýtal peňažky. A teraz pred dverami: prosím, dajte mi peňažky, som chudobný, prosím. A Freddy je že bohatý, a nikam nejde. Foxy sa skrýva, alebo je to posera tiež. U toho nám rozjebal asi niekto kameru. A Čika chce pizzu, ktorú nemám. Mám tu cupcake. No, Bonnie už by mal byť preč, není preč. Dobre, už je preč. Nice. 6-7! 6-7! Pohni, typek, ja si počujem Čiku vonu. OK. Čika stojí. Ten je tu, zasa. Počkaj, urobím toto. Dobre. Ale Čika, to je, že... Nope. I ain't having none of this. Get the face out of my face. Chiku neviem nájsť. Ona čo tam, čo robí? Čo robí Čika? No to je asi Bonnie. Neviem nájsť ale Čiku. Možno je v kitchen. Tuto. Ale tu ju neviem nájsť. Dobre, už len 2 minúty, nie, 3 minúty. Ale akože 2 minúty a niečo sekundy. Ale mi sa teraz nechce robiť matika pri takéto scary hre. OK. OK, Freddy sa nehýbe. OK. OK, Freddy nič. Bonnie je tu. Tam bola Čika, nebola tam. Bredum. Pam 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 brum bum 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 brum. Tu je Čika. Dobre, tu je Bonnie, teraz urobíme toto. OK, to není.
OK. Stále tam je. Chica je zasa Prečo?! To je podľa mňa v kitchen. Lebo nejaké zvuky počujem, že... Nope. I ain't having none of that. I ain't having none of that. Akože 2 minúty potrebujem, 17%. Fú, tak to je Kde je Chica? Tu je Chica. What's up, Chica? Want some pizza? You want? Want pizza? You want pizza? I guess you don't want a pizza. So you ain't gonna have a pizza. None of that cupcake. Okay? Not even that cupcake. It's not yours. It is my... OK, je tvoj cupcake. Ja ho nechcem. Akože takto otvoriť zuby, no tak to je iba tí, čo sú hladní. Akože, no už len sliny tam pridaj, Oskar. Takto. OK, Bonnie je tu. Chica stojí. Ty tam stoj! Nikam nechoď. Lebo inak zavolám políciu na teba. Dobre, Chica odišla a stále je tu. Nedostaneš tú pizzu, tak ma nechaj! Nedostaneš. 0%. Toto je zlé. Toto je zlé. Dobre. Vyhral si. Mne si pozera. Vyhral si. No, vyhral si. Let's go! Let's go! Yes! Let's go! Takže dámy a páni, toto bolo Five Nights at Freddy's. Ďakujem, že ste pozerali. Ako ste počuli, teda Night 3 není dokončené ešte. V ďalšom parte urobíme Night 3. Aj Night 4, aj Night 5, ak budem mať čas, keďže sú prázdniny. Tak viem, mám dosť kopu času. Takže viem vám zahrať Night 3. Zahráme Night 3. A... prajem vám krásne Vianoce. No môžem vám to prijať ešte na tom part 2, ale to budeme ešte možno editovať. A keď nestihnem, tak vám prajem krásne Vianoce. Krásne prázdniny. Nezabudnite dať odber a follow. No, share. A pozrite si moje videá. Napríklad toto video, čo teraz vidíte na obrazovke. Čo je napríklad moje populárne. Že ako funguje HDD disk. A ak chcete viacej takýchto herných videí vidieť, tak dajte určite follow a napíšte do komentárov. Čiže odber. A vidíme sa na part 2. Čaute.